Ranná hmla sa ešte držala nad krajinou, keď dvaja mnísi kráčali úzkym chodníkom smerom ku kláštoru. Ich kroky boli tiché, rytmické, sprevádzané len šuchotom rúch a spevom vtákov v korunách stromov. Dnes bude horúci deň, poznamenal mladší z nich a pozrel na oblohu, kde sa už predieralo slnko. Starší mních len prikývol. Každý deň je taký, aký má byť. Keď prišli k rieke, cez ktorú potrebovali prejsť, zastali. Voda bola rozvodnená, prudká a kalná, narážala do brehov s hrozivým hukotom. Popri rieke na brehu sem a tam chodila mladá žena, dívala sa na rozvodnenú rieku a jej tvár bola bledá od strachu. Prosím vás, oslovila ich trasúcim sa hlasom. Potrebujem sa dostať na druhý breh. Moja rodina ma čaká, ale ja sa bojím ísť cez rieku. Mladší mních okamžite sklopil zrak. V jeho mysli zaznelo pravidlo. Nehľadieť na ženy. Nedotýkať sa ženy. Preto radšej močal. Starší sa na ženu pokojne pozrel. Rieka je dnes silná, povedal pokojne. Prúd by ťa mohol strhnúť. Sama ju neprejdeš. Čo mám robiť? Voda strhla lavičku, povedala ustarostene a pozrela na staršieho mnícha. Ten sa pozrel na rozvodnenú rieku. Trocha nižšie po toku rieky si všimol, že prúd nie je taký silný a aj voda je plíčia. Bez ďalšieho slova jej starší mních navrhol, že voda nižšie je menej hlboká a aj prúd je pomalý. Pokojne a bez zbytočných rečí si vyzul sandále, pristúpil k nej a vzal ju do náručia. Opatrne s ňou vkročil do rieky. Voda im siahala skoro po pás. Prúd ich tlačil bokom, ale jeho krok bol pevný, istý. Pomaly, vytrvalo, opatrne prešli na druhý breh. Tam ju jemne postavil na zem. Ďakujem vám, zašepkala žena mierne zahambená. Nikdy vám to nezabudnem. Mních sa len usmial. Choď v pokoji, aby sa doma o teba nestrachovali. Keď pokračovali v ceste, medzi mníchmi zavládlo ťaživé ticho. Trvalo niekoľko minút. Potom mladší nevydržal a vyhrkol zo seba. Porušil si naše pravidlá, zvolal. Dotkol si sa ženy. Dokonca si ju niesol v náručí. Čo ak nás niekto videl? Čo si o tebe pomyslia? Čo ak sa o tom dozvedia v kláštore, bratia mnísi, opát? Ako si to mohol urobiť? Starší močal. Prisahali sme predsa, že budeme žiť čisto. Naše pravidlá zakazujú stretávať sa so ženami alebo sa na nej čo len pozrieť. A ty si sa jej dotkol. Niesol si ju v náručí. Uvalil si na seba veľké pokušenie, pokračoval mladší. Jeho hlas bol čoraz ostrejší, vypočítaval všetky dôsledky tohto činu. Disciplína je predsa základ. Bez pravidiel nastane chaos. Telo prevezme vládu nad duchom a žiadostivosť privedie človeka do zatratenia. Veď tá žena bola mladá a pekná. V mužovi krása ženy rozpáli hriešnú túžbu a zatúži po nej. Prešli asi pol hodinu od brodu rieky, kde starší mních pomohol žene. Slnko pomaly vystúpilo vysoko na oblohu, vzduch zhustol, no mladší mních neprestával. Vracal sa k tomu znovu a znovu, ako keby každé slovo bolo kameňom, ktorý musí ešte raz zdvihnúť a hodiť do svedomia staršieho mnícha, ktorý stále močal. Mladší mních si všimol jeho močanie a povedal: Vidíš, si ticho, myslíš na ňu. Určite si sa na ňu pozrel viac, než nám je dovolené. Teraz ťa ovláda túžba vrátiť sa k rieke a ísť za ňou. Vypočítaval všetky možné scenáre. Napokon sa starší zastavil. Pomaly sa otočil k mladšiemu mníchovi.
Jeho pohľad bol pokojný, ale prenikavý, ostrý, vážny. Brat môj, povedal pevne, keď sme prešli cez rieku, položil som tú ženu na zem a ona išla svojou cestou. Mladší sa zamračil. A čo chceš tým povedať? Veď si sa jej dotkol. Starší sa pobavene usmial. Ja som ju niesol len niekoľko minút, ale ty ju nesieš stále. Už celé hodiny sa ňou zaoberáš a stále ju nesieš vo svojej hlave. Ja som ju nechal na brehu, ale ty s ňou kráčaš už dosť dlhú dobu. Slova dopadli do ticha ako kameň do hladiny. Hukot rieky bol zrazu vzdialený. Mladší mních stal nehybne, zarazene, šokovaný vlastnou hlúposťou. Uvedomil si váhu vlastných myšlienok, ktoré zvieral pevnejšie než akékoľvek bremeno. Šeptom povedal: Som to ja ale blázon. Odpusť mi, brat môj. Súdil som ťa, no konal som v pýche a falošnej predstave, že som lepší ako ty. Starší mních sa láskavo usmiel. Vieš, nie je múdrosťou nikdy sa ničoho nedotknúť. Múdrosťou je vedieť, čo už viac netreba niesť. Ľudia si často myslia, že ich ťažia udalosti. No v skutočnosti ich ťaží to, že tie udalosti nevedia pustiť zo svojho života. Mladý mních pokorne prikývol a prvýkrát od rána sa zhlboka nadýchol. A v tom nádychu konečne pustil ženu, ktorú tak dlhú dobu niesol vo svojej mysli.